Pipinka, zlato, mám tu jednu záležitosť, ktorú môžem predebatovať a vybaviť osobne len s tebou. Ale so mnou môžeš osobne vybavovať, čo len chceš. Ja ti všetko vybavím. Chodíš do tej školy? Jasné, že chodím. Prečo sa pýtaš? A to je zaujímavé, lebo z tej školy, do ktorej chodíš, mi došiel takýto papier, že menovaná sa ani raz nedostavila na semináre a nechodí ani na prednášky. Čo už by som tam robila? Však na prednáškach len prednášajú a prednášajú a... Však vieš, aké je to namáhavé. Pipinka, zlato, dobre ma počúvaj. V celej rodine máme samých debilov. Napríklad taký prco. A vychodené 3 triedy základnej. A čo sa tam naučil? Akurát bejsbolku zlomiť. Alebo bielať. Však ten nerozozná pečeň od ladviny. Aj ty tak chceš dopadnúť. Ale však ja nemám problémy s orgánmi. To je pravda. Na orgány si velice dobrá. Ale do tej školy chodiť budeš. A hneď zajtra. To už zajtra? Áno, zajtra. Skočíš za rektorom, dáš si s ním kávičku a on ti zapíše skúšky. Zajtra nemôžem. No tak pozajtra. Ani pozajtra. V mojom stave by som nemala nikam chodiť. V jakom stave? Ty už zasa myslíš na to? Ali, však čo, ak som tehotná? Však to by som nemala nikam chodiť. Tehotná? Áno. Možno. Sama neviem. Počkaj, Pipinka. Brzdi, brzdi. Ty chceš teraz mne naznačiť, že si... To by som nemusela ani chodiť do školy? Ty nikam nemusíš chodiť. Ty nebudeš chodiť sama ani na záchod. Na týchto rukách ťa budem nosiť. Ali, tešíš sa? No jasne, že sa teším. Však Ali bude mať syna. Alebo dceru. Ne, syna. Ne, ale nepreháňaj to, Ali. Však to ešte není také isté. Čo není isté? Si tehotná? Áno. Možno. Trochu. Úžasné, to je úžasné. Toto okamžite všetkým musíme ísť povedať. Ale ne. Pozlato, poď. Ale ne. Poď, všetkým to musíme povedať. Všetkým, Pozlato, poď.